OK, takže som tu späť, Crashim, nebudem sa tu vykecavať, začneme hneď hrať. K tomu minulému videu nemám vám k čomu čo povedať, lebo vydal som ho asi pred 5 minútami. A zistil som, že to rendrovanie je dosť dlhé, ale tak nejak to už pôjde. OK, takže máme deň, zoberieme si crafting table a ideme niekde preč. Ideme do ďalekých krajín. Mám drevo, ale iba kúsok. Skaceme a pozrime sa, tam sú hory, Himalaje, Alpy, všetko tam je naraz. A takže tam by som sa chcel tak kde ubytovať, mať tam také zázemie. Tamto to vyzerá pekne, také veci sa mi páčia. Čo si myslíte, také veci sa mi páčia? Akože nemyslím, hej, ten otvor, si nemyslíte na čo o mne. Squid, tam máš zombie. Dobrý som. Si to zo mňa dobrý lovec je. Despavne, nebojte sa. Nebude mi to dlho. Ovce, ty už nepotrebujem, choďte preč. Kša, choďte preč. Vidíte to? To je proste magia. Nevážne, čo to je za blbosť? Samozrejme, že ak vidíme, veľmi dobre sa mi načítala. A jak vidíme, tak tam je dobrá jaskinka. No alebo tu. Dobre, začneme tu. Trošku si musíme naťažiť, ja viem, že to bude také nudnejšie a toto. Neviem, mám ťažiť za kamerou. Teraz zo začiatku to skúsim takto. Takto budem ťažiť a uvidím, že čo z toho bude. Robíme si torče, no aspoň 16, lepšie jak nič. Lepšie jak drátok do oka, ne, jak hovoria naši príbuzní Češi. No alebo aj my tak hovoríme, ne? Či my tak nehovoríme? Hovoríme tak, ne? Si pamätá toto, čo je? Táto to nie, táto to už je zlé. Malo by sa to opraviť. Hlavne, že mám Optifine, ne? Optifine. Nebudú žiadne lighting booky, nič nebude s Optifineom. Všetko je s Optifineom. Viete, na čo je dobrý Optifine? Čo? Mne to nejde. Čo? Ja nemám Optifine. Počkajte, toto je fail. Ja nemám Optifine. Abo mám? Nie, nemám. Takže je dobrý fail toto. Nevadí. Lebo ja som teraz na notebooku. Vám to musím vysvetiť. Nech nie som aspoň za takého debilka. A ja hrajem sem tam na tomto na počítači, normálnom veľkom, ale na notebooku ma to viac baví, než tu som na posteli, si ležím. Pre uchylov to není dobre vedieť, že ležím na posteli. Ale to, k tomu sa radšej nebudeme vyjadrovať. Čo som to chcel? Čo som to hovoril? Ja aj Optifine, na počítači ho mám. Ale tu jak vidím, že nie, takže preto som si myslel, že ho mám aj tu na. Ale nie. Mýlil som sa, zombík. Prvý zombík na hard. Je mŕtvý. Aha. Takže spawner na zombíkov tu už je. Bodaj by bol na skeletonov. Ale samozrejme, že není na skeletonov, keď všade tu sú zombíci. Nabehneme tam jak veľký pani. Dobre. Do prdele. Nie, lebo my tu musíme nabehnúť jak veľký pani, nie? Však jasné. Hlavne, že skoro zomrel som. A ja vôbec neviem, kde sú tie súradnice. Pomoc! Zakop sa. Unik. Dobre, no trošku sa zotavím, lebo jak ste si mohli povšimnúť, tak moje HP, alebo HP, my nehráme Bobku ani Lineage ani nič také, proste moje srdiečka
To znie divné. Moje srdiečka mám veľmi málo, takže treba... Ježiš, ja som si tu chcel urobiť pec, a však ja mám mrkvu, a čo ich nejem? Som si chcel uvariť toto tu meso, nie, ale však ja mrkvu mám, tá čo? Čo riešim? No, hápe sa mi rýchlo do ondí. To som v pohode. Kde mám meč? Ale vážne by som si mohol už urobiť... Hej. Cipáta, ale toto ma fakt štve. Sakra, vy dúfam, da čo vidíte. Teraz to je nebezpečné, lebo keď ma kusne ten zombík dozadu, tak viete čo so mnou vie? No viete čo? Nechcíte to vedieť. Nechcíte to vedieť. Zoberiem rýchlo ešte také uhlie, nie, však prečo nie? Mi treba na torča, na všetko. Uhlie zo začiatku potrebné, ale poviem vám, nechcem ho teraz ťažiť, lebo keď budeme mať fortune, tá proste to bude tak rýchle, tedy ho s radosťou ťažím. Bo jak vidím, že koľko mi z toho padne, táto normálne mám radosť. Jaj, efficient 5, krompar diamantový, to všetko, to nie to ten tu kamenný, čo som sa minulom dieli nejde vykoktať, že aký to je krompáč. Robím si ešte nejaké tie torče, nejaké tieta. Dobre, nebudeme to preháňať. 16, aby sme mali stack. Šup. V 10 som si pripravil meč, úplne pro. Si pripadám jak Cobra 11. Zombík. Mŕtvý zombík, dobrý zombík. No, nakopeme si ešte železo, koľko ho už máme? Už by sme ho mohli mať celkom dosť, nie? Hej, nešak, už ho máme 12, cipát, a to ešte prečo vlastne kopem? Však už mám to zásoby. 12, bože. Ja som myslel, že už máme aspoň pol staku. Ja 12, čo si. No ale to... Je tu všade železo. Jo, mne sa nechce... Toto... Mne sa nechce ťažiť a... Podľa mňa vás to bude nudiť, lepšie by bolo za kamerou, ale potom by ste povedali, si tu načitoval všetko, fuj, hanbi sa, zoberieme ti byt, dokradneme ťa za to, podpalíme ti auto, ja nemám auto, Víte, a preto ja nemám auto, lebo takí hejtri, čo si budú myslieť, že som si gil veci, aby mi ho podpalili. To je hrozné s tými hejtrami. Ja som vedel, že na strope bude na čo. Rýchlo zoberieme si pomocné bloky. Ten piskot vám musí jak debilne znieť. No rýchlo, kop. Však si dáky čavo, nie? Možno už tam počujete aj hudbu, ale nie som si istý, asi nie, alebo neviem, chcem tam dať hudbu, ale ja neviem, či mi to nejak nezakaže ten YouTube alebo dačo. Proste ja s tým nemám ešte veľké skúsenosti. Zombie Villager. Čuzne, to čo, jak sa máš? To je dobré, ty si to prežil, to ty si pán. Je to divné takto hovoriť sám so sebou. Ty fail. Dobre, chcel som dačo povedať, ale to radšej nepoviem. Kša a kritika diš. Pomoc. Ja dikšek, ja som nejpraznil, toto je truhly, ja som jaký. Sedlo si, nechaj si ho strč do. Haló? Dobre, vy to teraz nevidíte, ale mne lagol obraz. Takže ja to teraz vypnem, takže strich. OK, takže som späť, ja som sa tuto na trošku takto zabarikadoval, nech ma nezožerú zombíci. A no, vy ste to vôbec nevideli, vám to vyzeralo akoby normálne, ale mne to proste úplne zmrzlo, dúfam, že sa mi to nebude stavať. Je to blbé. Ten správne nebudem ničiť, predsa len to sú zo začiatky, možno sa mi dakedy bude hodiť. Sice budem mať z neho XP. A čo sme tu vlastne... teraz aj tak zoberiem to kreslo. Nezoberiem, som pro. Ale tie moskobostovných
Nie, prečo? Daj to preč. Vidíte, už mi treba za zemi, lebo už... Tu skade. To bolo asi v tej truhle. Bane of Dacho. Trojka, takže super. Neviem, na čo to je. Možno také označenie nemrtvých, alebo ja neviem. Netuším, ale je to dobré, lebo je to trojka. Takže to si dám na meč, ale už samozrejme aspoň železných. Takže super, super, super. Dobre, vynoríme sa a urobíme si aspoň také nejaké zazem noc. Ideme späť. Prečo tu mám to ten krompáč chod tak, kde... Nikde do neslušných vecí som... Ti nechcel, jak sa Zero krúti, ne? Teraz od tej nového updateu to tá... Jak sú 3D. Dobre, sme vyspatí. Ja by som teraz, keď zomrem... Dobre, nič. Chvíľu som bol ticho, lebo som myslel, že takto prišiel, ale nič, ok, to v pohode. No aj ten strom tu necháme cílo, tu vyzerá tak proste úplne sám forever alone. Kostia, ty nehoríš, lebo si vo vode, to mi je jasné. To ťa nechám, keď si taký mudrý. Mudrých kostlivcov treba... mudrý tu je dáky, veľmi mudrý sú. Ten hard to dáva. To dáva, čo to proto. Dobre, kde sa ubytujeme? Tak tu by som sa chcel tak fajne zakopať. By som sa iba zakopával, ne? Som trapný dosť. Fúha. Tu na tejto. To bude ono. Vy to nevidíte, ale ja to tak vidím, tak proste... Ja už vidím, jak si to tam tak pretvorím dobre. Dúfam, že to bude v pohode, aspoň z časti, tak jak chcem. Vy potom povedzte, či mám natáčať aj nejaké iné hry, alebo Minecraft vám bude stačiť, alebo tak. Keď bude mať aspoň tako, to na mňa bude pozerať, aspoň tak z časti. Tak by som chcel vedieť, či to tako zaujíma aj tie iné hry. Lebo akože ja hrajem aj iné hry, aj Minecraft hrajem si iba tak. No aj keď väčšinou tak nehrajem hry, bo chodím vonku a tak. Ale tak... Môžem hrať. Rozmýšľam, že... Jak sa tu zakopať. Tu budem mať taký krásny výhľad. Tam budem mať väznicu. Takže to zatiaľ všetko ide podľa plánov. Chcem tu bývať vážne. Bude sa mi to páčiť. Alebo kde sa mám tak ubytovať? Lebo ja netuším teraz nejak vôbec. Hej, tu sa zabudím. Tuto dajak bude, čo tu dúmam nad tým. Prežijem to. Dobre, toto už hej. No aj tamto by som prežil, lebo však mám polovicu srdiečok a tamto nebolo ešte z dvakrát také výšky, takže je to dobré. Dobré. Niekto telefonuje, takže strich ďalší sekunda. OK, takže som späť, telefonát vybavený a pokračujeme ďalej, už neviem o čom som hovoril, ale proste ide, všetko sa točí okolo toho. Celý svet, proste všetko je iba o tom, že si musím tu tak vykopať si dieru. Super. Toto je dobre. Viete čo, ja si teraz si to tu iba tak naznačím. A do ďalšieho toho let's playa to už tak normálne dá sa povedať, že vykopem. Tu naznačím také tie veci. Bolí ma dosť brucho. Určite vás to zaujíma. Ale fest. Netreba mi srať. Proste normálne ma bolí brucho. Neviem prečo. Zajtra je škola a mňa tu bolí brucho. To znie zaujímavo. Zajtra je škola a mňa bolí brucho. Nemôžem do školy, som chorý. Som chorý. No, takže fúha, to som dosť veľa vykopal zatiaľ, jak vidím. To už podľa mňa máme. No super, ne? Dzivý dom. Tu proste taký originálny, proste taký nikto nemá, proste šírka 1. Tak má byť, ne? Tak jak inak.
Dobre, no teraz vážne. Úplne vážne. Smrteľne vážne. No dobre, smrteľne nie, však prečo smrteľne? No takže budem hovoriť, hej, že čo robím. Kopem stone. Kopem stone. Ešte stále kopem stone. Jo, dúfam, že sa mi tam podarí dať to tá hudba, lebo chcel by som, lebo viete čo, vy teraz počujete Minecraftiackú hudbu, možno. A, som zlý, som zarazil. Máme stále na hard, hej, samozrejme, jak ste mohli vidieť. To ten strom tam nediktuje levitujúca. Dobrá, že levitujúca. Zatiaľ si nebudem robiť žiadny fanpage na Facebooku, lebo je to zbytočné, keďže ma nikto nepozerá. Prečo hovorím jak retard? Lebo som retard, yeah. Je to vonku, ľudia, som retard. Ale nie, som normálny, som krásny. Dobre, no nie som narcis, som pekný, Proste, keď budem mať 500 000 odberateľov, to urobím vlog. Za 500 000 odberateľov. Stačí nabrať takú desatinu zo Slovenska a máte vlog. Ľudia, máte vlog, 1/10, však to je nič. Však to zoberete blavu a máte to. To čo? Samozrejme, nie som z Bratislavy. Nie som ako váš vysnený Gogo z Bratislavy, som z Košíc. Som presne z opačného konca. Som východňarne, tak však treba aj Hutoric. Ale tá Hutoric radšej nebudem. Hutoric znamená rozprávať. Lebo Češi asi by nevedeli rozumieť. A dúfam, že nejakí Češi ma budú pozerať. Dúfam. Treba len dúfať. Pred svetom neutečiem. Úplne inak to je, ale nevadí. No, proste ja si to predkopem. Tu si teraz dáme iba toto bedne. Bedne staré, čo pred nami na parkovisku stoja toto bedne. Chleba super. Čiže nahádžem to tam a potom to vybereme, že všetko, že čo jak treba. Dúfam, že to bude dobre. Takže torče berem späť. Stack toho berem späť. Toto berem späť. Toto dávam tu. Toto tu. Toto chleba nevadí. Potato berem tu. Poison potato sa otravíme, nie? Však prečo nie? Ja, rebelia. Mám mrkve daj sem. Doplním sa normálne. Dúfam, že nebude počuť, jak dýcham do mikrofónu, lebo v minulom dieli sa mi zdá, že to bolo trochu počuť. Zle, hejtujte ma. Všetci hneď uhlie. Už asi viete, čo idem robiť. Idem si urobiť pec. Pec! Že čo? Áno, pec, presne tu. A viete čo, rovno 2. Náš obrot. Nech nežerem. 2 urobím pece. Takto na seba. No, máme dizajn, podľa mňa dobrý dizajn. Toto hlina, toto je taký vzor, chápete? To proste, taký dizajn chcem praktikovať, vidíte to? Nie, samozrejme nie. Samozrejme nie. Viem, že som trápny, ale tá čo mám robiť? 6. Nie 6. Počkaj. 8, 16, 8, 24, takže 4. Pijeme 4. Čo? No, takže toto zatiaľ máme. Máme skrpu. Dobre, a ja už neviem, jak dlho nahrávame, ale podľa mňa tých 20 minútok to bude z začiatku. Ma nechajte takto žiť na 20 minútach, lebo teraz vlastne nemám čo robiť. Ja si to tu predkopem, nejak to tu trošku upravím, nech to dá, jak vyzerá. Uvidíme. A viete čo? Takýto by som dal pozadie na tom... Viete na čom? Na tom videách, jak je na začiatku, že keď idete napríklad, že let's play. Takéto by som dal pozrieť, to sa mi celkom páči, takéto príroda, pekné stromy, toto levitujúce, to zbúram, bo to... Toto je také, nie si predstavíš, také o ničom, to je strašne oproti tomuto. Tu proste také pláne, fuj. No dobre, tam trošku leze, nevadí to u nás, jak... No a tu a také voda, a ty tu na pozriem. Dobre, no nie je to až také zle. Ale tu proste sa pasú ovce, všetko.
bambus od veci, nie, však na pláne, však bambus aj v skutočnosti, nie, tak to idem vonku, zrazu na tráve, bambus, nie, však v pohode. No dobre, no, takže ja sa s vami lúčim zatiaľ a vidíme sa v ďalšom diele, čaute.